minulých častiach ste videli. Ako vždy vie, kde ho treba? Ľudia mu to komentujú a on vždy chodí, kde je treba. Zberačku niesol ďalšie dievča z inzerátu. U 8. zmiznutie v Mlynskej doline. Stretnime sa. Nejaký cudzí týpek sa so mnou chce stretnúť za atriakmi. Bojím sa, že je to on. Tak to využijeme. Nazdar všetci! Vítajte pri ďalšom videu. Dneska vám poviem, prečo nosím túto masku. Určite všetci poznáte Batmana, ktorý nosí masku netopiera, aby vystrašil svojich nepriateľov. Ja chcem úplný opak. Chcem, aby ma nepriateľa podcenili a tak môžem... A teraz, obrovské prekvapenie. Zajtra vysielam prvýkrát naživo! Takže zajtra o 19.00 príďte ku svojim monitorom. Kto nepríde na čas, platí pokutu. Akú pokutu? Vo forme toho, že si necháte uísť túto skvelú show. Nemeškajte. Kokos! Chytenie zberača v priamom prenose. Starec hrdina. A čo hovoríš na moju novú znelku? Jasné. Dal si tam tie... nové veci. Týždeň práce. Vonku niekto reálne unáša dievčatá. Ty si z toho ideš robiť čovku. Vieš čo, chod si, hopkaj si, správ nejakú hudbu, umielče. A potom ideme na veľké prekvapenie. Tak to asi nemám rád prekvapenia. Nemáš rád prekvapenia? OK. Jon Snow na konci série zomrie. Odhalenie veľkého prekvapenia o 19. Starec za atriákmi. Peter Drotár, ktorý nebol spomenutý ani raz v titulkách, skladá takú kúlovú hudbu. Ako on, musíš proste odbúrať stres a udrieť si. Najlepšie je taký bezbranný bezdomovec. No, prečo práve bezdomovec? No, bezdomovec. No, ako myslíš? Čaute, tu je váš starec. Ideme chytiť naživo zločinca. Držte palce. Wow, yeah, wow. Práve naháňam originál zberača.
Do